No nič, máme krásnu slnečnú nedeľu a ja mám chuť sa ísť niekam previesť, ale absolútne netuším, že kde to bude. Takže dneska to vidím asi štýlom viac menej bez navigácie a kam sa dostaneme, tam sa dostaneme. Ale samozrejme asi prvá cesta bude kam? Na benzínku. Natankované máme, vietor v príľube máme, chuť voziť sa máme a čo nám ešte chýba? Asi nejaký ten smer, že kam sa vybrať. Asi to najdôležitejšie by som povedal. Ale nevadí. Dnes je nedeľa, mám chuť si dať takéto odpočinkové tempo, ja neviem, 70, max 100 a kam prídem, tam prídem. Nádherná nedeľa, fakt nádherná. Škoda sedieť doma. A preto čo? Preto sedím na motorke. Takže takým záhadným spôsobom sme sa dostali do Hriňovej. Úprimne neviem ako, neviem kedy. Ja ani nevnímam, ja sa len veziem. Slanec, Hnúšťa, Brezno. Dáme asi Hnúšťu. Ideme rovno. Pôjdeme na Hnúšťu. Sa mi páči ten názov, že Hnúšťa. Uvidíme, čo tam nájdeme. Takže koniec Hriňovej. Rozvášnime tých 35 kW, ale iba tak čilovo, hej. Nechceme sa ponáhľať. Pozri sa na tie domčeky. Krása. No čo ľudkovia, kam ideme? Hodina 15. Našiel som jeden viadukt, v podstate vzdušnou čiarou pod Telgartom. Dobre, takže navigačku máme zapnutú, máme aj smer, kam sa chceme vydať. Tak poďme na to, ale tu vám musím zastať ešte na chvíľu. Tak tu vám ešte musím na chvíľučku zastať a ukázať vám jeden výhľadík. Pretože... Ty kokos, no čo je toto dneska so mňou? Voľa, ako mi to nejde. Takže tu vám ešte na chvíľu zastanem a ideme sa pozrieť na jeden výhľadík, pretože ten je priam epický. Tak toto je fakt nádhera. Ešte vidieť aj Tatry troška, ale iba tak trošku. Ale tie domčeky dole akože... Krásny život. Tu by som si vedel predstaviť mať domček tuto hore s takýmto výhľadom, to musí byť nádhera. A fakt krásny výhľad. No nič, ideme ďalej. Pani dostala ten istý nápad ako ja. Pokračujeme. Ale fakt krásny výhľad. Išiel som stade to asi 2 týždne dozadu a samozrejme nemal som so sebou kameru a akože keď som toto uvidel, tak proste som išiel na fleku, pretože to sa nedalo nedostať. Pecka. Ale už som sa zobudil, už ma baví ťahať ten plyn viacej. Takže
nedeľná chillová jazda už asi skončila. Na čo? Ja s 500 jazdím, ako keby to bol taký náhač. Čo už? Ale baví ma to, no. Je taká, akože do tých zákrut, že normálne až sama tam padá. Takže tie zákrutky sa mi dobre jazdia na nej. Ďalší kamarát. Díky. Tak to bolo zase tesné. Čus. Nušťa. No, asi tak 2 týždne dozadu som tu bol. Aj to len skrz toho, že som sa išiel voziť. Prišiel som skoro po Hriňovú a zistil som, že mi treba tankovať. A pozrel som sa do navigačky, že kde mám najbližšiu benzínku, lebo nechcelo sa mi ešte v Hriňovej tankovať. Tak som zistil, že najbližšia bola v Hnušti. Takže som sa išiel previesť do Hnušti, aby som si natankoval proste. Čo už, no. Niekedy tie moje myšlienkové pochody nemajú absolútne žiadnu logiku, ale logiku niekedy netreba absolútne hľadať. A bola tam značka zákruty, takže som zvedavý, čo to bude. A zase sú 2 motorkári predo mňou. A nič, ukončíme naše kamarátstvo. Ako ma dneska všetci púšťajú. To keby vedeli, že mám iba 500, tak... Dobré zákrutky. Riadny vracačík. To už hej. Tak akože toto by bola celkom dobrá tréningovka, keby tu nebolo toľko štrku. Sranda. Revolúcia Jelšava a my ideme do Jelšavy. Kámo, tebe hlava vypadne zo svojho okna. Takže ako to bolo? Revolúcia doľava, Jelšava doprava? Či opačne? Ale máme navigáčku, áno, Jelšava doprava 15 km a celkovo to máme 20. Jelšava, to som ešte nebol. Zaujímavé. Tak to vyzerá byť na takú veľkú fabriku. A normálne mám pocit, že idem skôr do firmy ako na viadukt. Takže uvidíme, čo to bude. Ale bola sem aj tabula na magnezitovce, alebo tak nejak sa to volalo. Presne si to nepamätám. A cez plexi už veľa nevidím, pretože ako si môžete všimnúť toto plexi, tak takisto vyzerá aj moje plexi na prilbe. Takže veľa toho nevidím, ale cestu ešte zatiaľ, hej. Takže môže sa tam ísť aj na motorke vraj. A aspoň máme takú menšiu enduro vôžku, to ja rád.
Už ho vidím. Ohohoho. Natáčame, tak je dobre. Teraz by bola akože pecka, keby som nenatáčal, by ma porazilo. Toto môžem. Pecka. Ja som sa nepozrel, či nejde. Dobre. Ale dobre, nevyzerá to zle vôbec. Tunel pod Homolovku. Tak toto chce fotku. Dáme si ho takto pekne pod. Dobre, no. To sa mi na Telgarte nepodarí. Ešte tento tunel by to mal byť vlastne. My sme tu. Dvojka. Čakaj, tu je jeden, tu je ďalší. Slavošovský tunel. Teraz neviem, ktorý je ten známy. Čo je taký ten nedokončený. Ale neviem, niečo mi vraví ten Slavošovský, že by to mal byť. Ale nie som si istý, aby som netrepal. Takže radšej sa zdržím komentára. Ale pecka, dobre, môže byť. Škoda, že nemám za sebou ani foťak, ani drona, ani nič. Tak si spravím fotku aspoň na telefón, že som tu bol. Pecka. Ale zaujíma ma ešte jedna vec. Keďže to plexi. Si kakas. Včera som ju umýval. Včera. Koľko to budeme mať domov stať auto? 2,5 hodiny. 170 km. A spravil som niečo cez 207. Dobre, no. A nič. Ideme sa pozrieť hore. Pip. No ale cesta domov bude ešte zaujímavá. Ešte ma čaká veľa kilometrov. Ale tu mikinu už musím zhodiť. Už je ozaj celkom teplo. Vysokohorská turistika. Ja taký som rád, že som si kúpil tieto alpiny boty. Aha. Rozumiem. Ja som myslel, že to je normálne železničný viadukt, ale ono nie. Dobre, no. Tak ono očividne. Teraz som mimo. Bol tento viadukt akože pre vlaky. Keď tu nie sú žiadne koľajnice. Sranda. Dúfam, že je to stabilné. Lebo výška je to slušná. Nechcel by som padnúť. Neviem, či to bude vidieť na kamere, ale tam vzadu je aj tunel. Tak keď už som tu, nedá mi neísť sa pozrieť na ten tunel. No, pekné prostredie. Len ten stromček tam uprostred lúky, top. Úplne si viem predstaviť si sadnúť poň pod deň a len tak si oddychnúť.
A tam je voľaký prístrešok. Tu máme ďalší výklenok. Ty kokos. No. Dobre. Toto som teda nečakal. Ešte, že som zamkol tú motorku. To by ma ináč zaujímalo, ako riešite motorkári. Mohli by ste mi to povedať, že keď takto niekam prídete, ako zabezpečujete svoju motorku. Pretože ja sa celkom bojím ju takto nechať aj ísť od nej niekam na túru alebo tak. Že ako by ju bolo fajn zabezpečiť. To je telka. Čo vysielajú? Vysielajú viadukt. Ale dobre. Altánok vyzerá, že asi aj ohnisko. Koprážský tunel. Juh. No. Ideme sa troška schladiť. Zaujímavé, no? Chalani, mám vás na kamere. Že mi zmizne motorka. Zaujímavé, no? Sú také výklenky. Čakal som niečo iné. Za mňa pecka môže byť takýto výlet. Ja to mám domov 2,5 hodiny, takže najvyšší čas pomaly vyraziť. Nech prídem ešte v rozumnej hodine domov. Ale pecka. Pecka môže byť. Pecka. Troška som zaprášil. Uklidníme sa a ideme medzi domy, hej. Normálny buď. Tak ja už som na ceste domov. Momentálne sa nachádzam v Rimavskej Sobote. Mám to už iba 1,5 hodiny domov, takže tu niekde by som to video už asi aj ukončil, pretože viac menej to už bude iba cesta po rovine a viem, že nič zaujímavé ma nečaká, takže vidíme sa pri ďalšom a dúfam zaujímavejšom videu, takže zatiaľ čaute.